Vážený pán primátor, vážená pani riaditeľka, vážená pani Baleková, pán Balek a sestra pána Baleka. Milé dámy, milí páni, dovolte mi v úvode, aby som poblahoželal škole k 25. výročiu jej založenia, poprial škole učiteľom, žiakom, ale aj mestu, aby škola naďalej prekvitala, aby sa o 25 rokov o tejto škole hovorilo, že je to škola, ktorá má naozaj dobré meno v samotných Šahách, v samotnom regióne, možno na celom Slovensku. Dnešný deň je však samozrejme významný aj v inom. Toto mesto v minulosti navštevovala jedna významná osobnosť slovenskej kultúry, významný spisovateľ Ladislav Balek. Priznám sa, keď aj k nám na odbor školstva prišiel návrh z mesta Šahy, aby sme ako organizácia dali súhlasné stanovisko k udeleniu čestného názvu, keď som si preštudoval životopis a históriu pána Baleka, vtedy som si povedal, že naozaj takéto osobnosti, ktoré sa hrdo hlásia k mestu, k kraju, kde pôsobili, kde nejaký čas života strávili, to sú naozaj osobnosti, ktoré by mali aj v budúcnosti pripomínať niečo, s čím je to späté. A pán Ladislav Balek bol naozaj spätý s mestom Šahy a spôsobom takým, že po ňom zostala pamiatka v dielach Pomocník a Agaty. Bolo to spomínané aj pani riaditeľkou, že rodina pána Baleka sa hrdo hlási k tomuto mestu, hrdo sa hlási k tomuto regiónu a preto, keď komisia na udelenie čestného názvu zasadala k tomuto návrhu, môžem vám povedať, jednomyselne tento návrh odobrila. Som veľmi rád, že môžem osobne v mene pána ministra odovzdať túto plaketu a že dnešným dňom 27. mája 2016 sa základná škola v Šahách stane oficiálne základnou školou Ladislava Baleka. Možno tak na odľahčenie dnesná mladá generácia, keď si hľadá informácie a rôzne historické udalosti, existuje tzv. Tá Wikipédia, ktorá naozaj nadáva mnohé informácie, o ktorých nevieme. A možno raz v budúcnosti, keď si niekto vyťuká dátum 27. maja 2016, sa objaví, že v Šahách dostala základná škola meno Základná škola Ladislava Baleka. Poprosím pani riaditeľku, aby sme mohli odozdať túto plaketu v mene pána ministra. Pani riaditeľka, dovolte, aby som odozdal v mene pána ministra plaketu, ktorou Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky vám zapožičiava čestný názov Základná škola Ladislava Baleka. Veľmi pekne ďakujem pánovi Galabovi, že sa ujal tejto úlohy a urobil nám obrovskú radosť týmto aktom. Ja vám sľubujem, že my ako základná škola Ladislava Baleka budeme šíriť dobré meno školy, dobré meno tohto pána spisovateľa. Už teraz, v týchto chvíľach, môžem povedať, že všetci žiaci od tých najmenších prváčikov až po tých najstarších deviatakov skutočne poznajú meno Ladislava Baleka, poznajú, kto bol tento politik. Prepáčte, trošku som dojatá, takže ide to za mňa trošinku ťažšie. Kto bol tento veľmi vzácny človek? My sme sa rozhodli, že budeme naďalej dodržiavať tradície spojené s jeho menom. Na konci každého školského roka bude udelená cena Ladislava Baleka žiakom končiacim vzdelávanie v základnej škole, a to za dosiahnuté vynikajúce výchovno-vzdelávacie výsledky a za účasť alebo prvenstva, úspešnosť v olympiádach. Skrátka, tí najlepší žiaci si odnesú cenu Ladislava Baleka.
Takže ešte raz veľmi pekne ďakujeme za udelenie tohto názvu. Ďakujeme všetkým subjektom, ktorí sa podielali, lebo tá administratívna cesta je skutočne veľmi zdĺhavá. Pedagogickej rade, ktorá podporila jednohlasne tento návrh. Rade školy, mestu Šahy, pani Angelike Reves, ktorá nám bola nápomocná v každej chvíli a že mesto Šahy vlastne podalo túto žiadosť. Štátnej školskej inšpekcii, ktorá nám napísala súhlasné stanovisko. Komisii ministerstva školstva, ktorej ste aj vy vlastne súčasťou, a pánovi ministrovi, ktorý nám túto žiadosť vlastne podpísal a schválil. Ďakujeme krásne a budeme si to naozaj veľmi ceniť a želám nám a želám tým ďalším generáciám našich žiakov, pedagógov, aby pod hlavičkou Základná škola Ladislava Baleka nosili tú svoju hlavu veľmi vysoko zdvihnutú. Ďakujeme krásne, želám škole všetko dobré. Prelúskali sme písmenka, spoznali slova vety a dnes na si chlavička nie je na páse svieti. Do školy kľačam každý deň, so ňou kopa detí, bez škola mi pomôže splniť sen, ten sen, čo mi srdci svieti. To škola nám dala krídla, nie z vosku, ale z vedomosti, tak oslavme našu školu pri tejto výnimočnej udalosti. Ďakujeme pekne prvákom a pani vychovateľke Mrázovej a pani učiteľke Tótovej, ktoré ich pripravovali. Vážení hostia, v mene rodiny pána Ladislava Baleka sa vám teraz prihovorí jeho syn, pán režisér Rastislav Balek. Prosím, aby sa ujal slova. Milé dámy, vážení páni, milí žiaci, je pre mňa veľká česť, že tu môžem stáť ako syn muža, po ktorom bude alebo bola pomenovaná v tejto chvíli vaša škola. Chcem vám za túto česť veľmi pekne poďakovať v mene svojom, v mene našej rodiny, v mene mojej mamy, v mene súrodencov môjho otca, ktorí trávili detstvo v týchto uliciach, v mene
aj v mene svojich detí, ktoré možno budú hrdé na to, že kdesi na Slovensku je mesto, v ktorom je škola pomenovaná po ich starom otcovi. Pre našu rodinu sú šahy magickým miestom. Z otcových spomienok, z jeho kníh, pre jeho súrodencov samozrejme, z priamej skúsenosti. Šahy sú magické miesto pre vás, pretože tu vyrastáte, žijete, ale šahy sú magické miesto vlastne aj pre slovenskú kultúru, vďaka Románom, ktoré z vášho mesta urobili to magické miesto, v ktorom všetci, ktorí sme tie romány čítali a poznáme, vidíme po uliciach vášho mesta kráčať aj postavy z týchto románov, postavy, ktoré v tomto meste možno, že žili, možno, že sa zrodili v autorskej fantázii alebo častokrát niekde na polceste medzi týmito dvoma polohami. A v týchto postavách nevidíme len vaše mesto, nevidíme len osobnú skúsenosť autora, jeho blízkych, ale vidíme veľké príbehy, ktoré reprezentujú ľudskú skúsenosť, veľmi radikálnu ľudskú skúsenosť, napriek tomu, že sa odohrávala v meste, ktoré nie všetci vieme, kde sa nachádza, tak my vieme, ale možno, že Slováci by museli hľadať na mape, ale vďaka týmto románom toto mesto nejakým spôsobom pod menom Palánk, románový Palánk, vždycky nájdu aj vo svojej vlastnej skúsenosti kultúrnej, literárnej, umeleckej, duchovnej. Takže dovolte ešte raz poďakovať a dovolte zaželať vám, vašej škole, vášmu mestu, vám prítomným, aby platilo, parafrázujúc vetu zo záveru palánskeho cyklu románového, že v Palánku zakvitli agáty a začali sa nové príbehy, takže vám želám nové príbehy, vaše osobné, vašich blízkych, vašej školy, vášho mesta, aby boli rovnako pútavé, krásne, intenzívne, ako boli v románovom obraze vášho mesta. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne pánovi Bálekovi za krásne slova a poprosím pána učiteľa Vadoviča, aby v mene nás všetkých odovzdal pani Bálekovej krásnu kytičku. Vážení hostia, teraz by sa vám rád prihovoril pán Jozef Bálek, brat spisovateľa Ladislava Báleka. Nech sa páči.